Pozdravujem všetkých z Olympijského štúdia Fanrádia v Londýne, odkiaľ vysielame popoludnejšiu show s Juniorom a Marcelom. A v tejto chvíli by som sa vám mal ukázať, lenže som zakrytý celý slovenskou vlajkou, pretože robím tu špionáže po okolitých londýnskych rádiách a zisťujem, čo nové vychádza, aké nové skladby sa tu v Londýne tlačia, takže som tu inkognito, tak ma nevidíte. Iba ma počujete, takisto ako ma počujú iba tuto v tých britských rádiách, londýnskych rádiách. Navštevil som jedno, a čo jedno, ale najpočúvanejšie londýnske rádio Capital FM a tam som vyzistil, že momentálne tu v Londýne fičí táto skladba. Poznávate ju. Čo je to? Cheryl Ann Cole, rodená Tweedy. Cole dostala meno až potom, keď si zobrala jedného britského futbalistu, ktorým sa samozrejme hneď rozvedla. Ale vráťme sa k tomu, ako sa ona dostala ku spevu. V roku 2002 sa zapojila do súťaže Popstar a bola vybratá do dievčenskej skupiny Girls Aloud. Dievčatami získala niekoľko ocenení, niekoľko jednotiek v britskom rebríčku, niekoľko ponúk na rôzne reklamné kampane, ktoré aj samozrejme prijala. Bola aj na titulkách rôznych modných časopisov, dokonca porodcovala aj v anglickej súťaži X Factor dvakrát, kde mala veľký úspech. Tretíkrát prešla z anglickej verzie do americkej, ale odtiaľ ju vyhodili, lebo nebola pre nich až taká zaujímavá ako pre Britov, pretože je to Britka. V roku 2009 sa Girls Aloud rozhodli, že si urobia pauzu, hudobnú pauzu, a túto pauzu využila Cheryl Cole na to, aby si vydala svoje vlastné albumy, dva vlastné albumy, a tieto albumy sa dostali na prvé miesta britských rebríčkov albumov. Táto skladba, ktorú pozeráme a počúvame, sa volá Under the Sun a je z posledného albumu Cheryl Cole, ktorý sa volá Milión svetelných rokov. Je to druhý single po veľmi úspešnom single Call My Name a očakáva sa, že aj tento single bude tiež tak úspešný, i keď obávam sa, že niečo tomu chýba. Video urobila v krásnom štýle 60-tych rokov, kde pracuje v nejakom bare, kde si pustí pesničku zo svojho jukeboxu a potom ide von a tancuje medzi vojakmi a provokuje. Proste je to krásne urobené, lenže márne budeme hľadať, alebo budete, alebo ja som hľadal márne miesto, kde by som mohol v Londýne nájsť, kde to točila, pretože to točila v nejakých filmových štúdiách. Radšej si dopozerajte, ako to krásne vyzerá, pretože ona naozaj vyzerá dobre. A čo sa týka jej spevu, OK, je to napodobenina niečoho, čo už tu bolo, čo už tu ponúklo veľa britských speváčiek. A ja verím tomu, že tak ako tu v Londýne sa to dostalo na prvé miesta, dokonca na prvé miesto vďaka Capital FM, tak u nás na Slovensku vďaka Fanrádiu tiež pôjde hore táto skladba od Cheryl Cole, Under the Sun.